Vítejte, dneska ideme si zahrať. Ukážem vám akú hru, je to tento Gym Simulator. Ideme do ňoho. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Máme tu trochu video okolo zväzkov, takže amboče. Dáme skip. Dobre, pesnička, ak počujete. Dám si to na viac. Je to, počujete? Dáme si to na takto. Ideme si zacvičiť. Činka. Ja. To je ťažké. Naberám. Tam spali. Poď. To tu máme. A ideme. Ja skúsim na tom dve. Jedna. Nemám takú silu, som slabý. Áno, ide to pekne, naberám svaly. Prečo to môže stačiť? Tak ležím. WTF. Dobre, to je jedno. Ideme teraz si zacvičiť. Tyčkaj. Tyčku zdvíhame. Chápete to? Tyčku, pozrite sa. Teraz dáme sa všetko maliať, ako ide. No. Ja nemám takú silu, takže... Skúsime. A to by som aj ja odvihol. Možno. Jo, vážne naberám. A idem spinúť, aby to bylo na každých videách spinning. To tam padne. Protein. Mohol tam padnúť, neviem čo, to je jedno. Ešte máme Reward Ready, 100 peňazí, ja som bohatý, yes. Som tak slabý. Prečo som tak slabý? Dobre, musíme to zrychliť. Nechýkať. Vidíte? Štíkam, ale nepomohlo to ničomu. Already, yes. Som silný. Už konečne. Vidíte, namakaný, ja mám svaly. Pozrime sa, aké mám svaly. Ja nemám nič. Nič tam není. Tam, pam, pam, ideme skúsiť čo ešte. Ale nie. Hej, toto je dobré. 5x30, čo to bude? Toto? Je. Počkaj, dáme. Dobre, takto. To je pomalý. No, čo by sme ešte skúsili? Ja.
Back ready. Proste, no, keď to vyzerá ako dubajská čokoláda, zepri teba. Dubaj čokoláda je zvyša. Čo je toto? Spoty. No. Kúpiť. Ja idem gambliť. Idem byť gambler. Je to dobré? Nie, neviem. Dám si ho. Kde sú pec? Pec? Ukáž? Ja mám svaly. Idem si nohy zabehať. Pekne, kamoško, peť. Čo sa zdrgol? A teraz hrať také pesničky. Ešte si skúsime jedno a bude koniec videjka a to sú také nohy. A potom bude takedy pokračovanie. Ďakujem, že ste toto video pozerali, aspoň 25 lajkov by na toto videjko mohlo padnúť. No a to bude asi všetko. Takže čau.